Ani neviem, čo mám takú trému, väčšiu ako pred vystúpením, lebo keď si spomeniem na tých 14 rokov, čo fungujeme a pozriem sa na tieto naše súťažné baby, ktoré toľko rokov ešte ani nemajú. Keď som mala 18, tak som si začala plniť veľký sen. A to je to, že raz bude v Handlovej veľká tanečná škola, také ako som ja kedysi tancovala. Ja verím, že tá tanečná škola tu bude ešte ďalších 14 rokov a ďalších 14 a ďalších 14. A možno, že budú súčasťou vaši deti potom tej školy. Tak to bude super. A chcela by som nám zaželať všetkým aspoň také tanečné úspechy ako doteraz. A verím, že tento 14. rok bude pre nás úspešný, pretože máme veľa v pláne, však vy viete čo všetko. A ťažko sa mi hovorí, ale tých spomienok je tak strašne veľa, ja by som tej 14. fakt riadne zatlieskala, lebo je to podľa mňa super. Pri tejto príležitosti otvárame ďalšiu tanečnú sálu. Nech sa nám dobre tancí. Poďme na to.